No, príprava rúčky. Zoberieme si kus dreva, naznačíme si krúžkom, ako ho obsekáme. Okreslíme, to má asi priemer okolo 3,5 cm. A chceme, aby na rúčke bolo pekne vidno takéto akoby vrstevnice, tak je dobre to drevo sekerou teraz na taký valec obsekať, pretože keby sme ho napíli, tak by to šlo šikmo a tie vrstevnice by nebolo vidno. Čiže toto by sme teraz obsekali, čo najbližšie do tvaru valca, po celej dĺžke. Keď to máme obsekané, tak si to vložíme a uchytíme do zveráku a oberučným nožom ešte čo najpresnejšie do toho tvaru valca pozrezávame. Aby sme čo najmenej potom sústržili. Takto nám to najrýchlejšie ubudne z toho dreva. Keď to už máme obrezané, takto pripravenú prvotnú rúčku si potom upneme do sústruhu a začneme potom vlastne sústružiť. Najprv to jemne celé zobereme, zosústružíme do tvaru valca, potom si naznačíme čiarkami približne, odkiaľ pokiaľ asi pôjde rúčka, odkiaľ pokiaľ pôjde výzdoba, uchytenie, no a v podstate sústružíme potom klasicky dlátami. Takýmto dlátom uberáme, tým sa mi najlepšie uberá, no a potom robíme jednotlivé zárezy. Takto.